Čaute, ja tam v ďalšom videjku. Dneska si dáme pokračovanie a dáme si bua na tier 10. Takže dáme pokračovanie. Ukazujeme tu solo showdown. Máme nové eventy, takže si pozrieme všetko to, čo musíme. No čo, že som toho nevidel video, ale zapojím sa. Tak. OK. Máme v shope niečo free, takže si to ešte otvoríme. OK, 5 kreditov, nič moc. To bolo všetko. OK, Brawery, máme týchto, máme 16 bratov z 88, 7. Máme Power, máme 7. Tier máme 5. A môžeme ísť na to konečne. Takže poďme hrať Brawl Stars. Som nehral strašne dlho Brawl Stars. Dúfam, že mi to pôjde a dúfam, že nie. No dúfam, že mi to iba pôjde, chápete? Nedúfam, že mi to nepôjde, ale dúfam, že pôjde. OK, tu máme hneď prvého. Výborne. Krásne. Umieram. To je to, čo som si prijal. Konečne. Keď my rozbijeme OK. Bum. Dobre. Jedno 6 Power Cube Egg. Presne to, koľko som si prijal. Jo. Au. Braško, čo? 4 HP. Kamo, ja som prežil 4 HPčkami. Čože? 4 HP. Kamo, ja som prežil so 4 HPčkami, chápete? Ja som prežil so 4 HPčkami. Neverím, 4 HP mi ostali, 4 HPčka. Kamo, ja som normálne prežil. To neviem vlastným očam ani ušiam. Wow. Je neskutočné, fakt. Wow. Boom. Dobre. Poď. Hopa. Dobre, máme 3. Bum. Praško, mohol som. To stálo. Jo. Asi s bazom. Kamo, zomrel som. Ja som to tak videl. Nevadí, aspoň máme tier 6. Máme tier 6, bráško, máme tier 6. Dobre, teraz to už preskákame na tú tier 7 však. No. Ako v každej časti v Brawl Starsu, tak nemôže to chýbať. V tejto časti jeden tier musíme preskočiť zrýchlenie. A tento tier ešte nepreskočím, ale preskočím ten ďalší, pretože 120 trofejí už dám, nie? Takže, tak no. Samozrejme dajte odber, like a zvonček, aby si neprišlo žiadne nové videá. A samozrejme, a ďakujem vám za zhľadnutia na videách. Hlavne najviac zhľadnutí mám na tom videu, že
kde točím, že končím s YouTubeom. Na to mám najviac zhľadnutí, takže vám ďakujem. Mám tam 620 zhľadnutí, čo som dneska pozeral. A toto je 7. deň, čo som nevidel nové video, takže sa ospravedlňujem. A uvidíme. Uvidíme. Hej, no. Takže prehral som, lebo mám, dobre, možno ešte to zvládnem. No tak ani jeden hit som netrafil, mohol som. Bum. Poď. Čakáme. Čo? No takže tak. Ináč minulé časti som robil na neho tier 5, to je druhá časť, takže ak ste nevideli prvú časť, bežte si kúknúť, mám na kanáli. A teraz ideme na časť 2. Časť 2. Časť 2. Je tu čas na časť 2. Už je tu čas dať tier 10. Ináč ak potom ešte budete chcieť pokračovanie s Bullom, napríklad tier 15, tak mi dajte vedieť. Napíšte mi proste aj na Instagram. Môj Instagram je danbugs1543. Tam budem s vami komunikovať veľmi rád. Samozrejme. Nemám nič proti. Komunikovať s vami budem rád. A budem rád, ak mi dáte aj follow na Instagram a napíšete mi správu, že o čom chcete ďalšie video, pretože ja sa nebránim tomu. Ja točím pre vás, ak ma niekto sleduje. Takže točím pre vás, takže vám ďakujem. Takže ma podporujete so zhľadnutiami a taktiež s odberom niektorí. Čož vám ďakujem a dúfam, že sa máte dobre všetci a ináč chcem vám popriať šťastný nový rok a tieto všetky predsavzatia, čo ste si dali, ak ste si niektorí dali, tak sa ich držte a dúfam, že tento rok bude pre vás lepšie ako bol rok 2024 a ja si dávam predsavzatie na tento rok získať 100 odberateľov, takto verejne poviem. Tento rok je môj sen a aj predsavzatie 100 odberateľov. To je moje predsavzatie. Budem sa ho držať do konca roku a dúfam, že to dám. Takže takéto predsavzatia a ja mám. No tak. Mohol som. Nevadí, máme tier 8 ľudia, máme tier 8, chápete, máme tier 8. Je tam tier 8. Máme tier 8, jo. Toto preskačím, takže 3, 2, 1, bum. Takže máme tier 9 a už nám chýbajú len 18 trofejí a máme konečne tier 10, takže stačí keď už vyhráme iba dvakrát. Takže sa teším.
chlapec později začal bojovat. Yes. Máme 3 power cubky a už sa blížia druhý bravery, takže sa nečeším. Jasne, sem som išiel, sem som išiel, sak. Som štvrtý. A nevadí, mám po 4 trofeje, takže nám chýbajú 14 trofejí. To znamená, že ešte raz vyhráme a potom môžeme aj druhýkrát vyhrať. Alebo stačí, keď budeme asi na 4. mieste. No, takže... Zasa. Haló. Kámo, teraz just, keď už vlastne potrebujem iba 2-krát vyhrať, tak teraz budem po jednej trofej zbierať. To je neskutočné. Na nervy. No tak čo? Ľudia, máme tier 10. Máme otvorenie start. OK. Rare. OK. Ďalšia. Tam mne furt padá rare. A teraz som mal iba mythic. Furt rare. Plus 99 trofej. To je neskutočné. Dáme sa opening aj hneď. 200. Kamera, hodne nám chýba. 2 trofeje nám chýbajú. 2 trofeje. Dobre, nevadím. Bum. Takže otvorme si star. Zasa rej. Ja som tak vedel, že bude rej. Strašne som to vedel, strašne. Nevadí. OK, ľudia, toto videjko páčilo. Ak áno, nechať like, odber a zvonček a uvidíme sa v ďalšom videu. Ja sa vám zdravím a zatiaľ čaute. Wow, dajte odber, čau. Bum.